Titovoji sahrani prisustvovali su 124 zvaničné državné delegacie, 38 šéfova država, kraljeva i predsedníka, 5 prinčeva, 7 podpredsedníka republika, 6 predsedníka parlamenta, 10 predsedníka vláda, 3 podpredsedníka vláda, 12 ministra inostranních poslova, 20 članova vláda, 21 državní funkcionér, Bulgarska, predsedník Todor Živkov, Čehoslovačka, predsedník Gustav Husák, Etiopia, predsedník Mengistu Haile Mariam, Německá, Istočna, predsedník Erich Honecker, Maďarska, predsedník János Kádár, Irak, predsedník Saddam Hussein, Libye, Muammar Gaddafi, Pakistan, predsedník Muhammad Zia-ul Haq, Poljska, Wojciech Jaruzelski, Rumunijska, predsedník SR Rumunie, generální sekretar KP Rumunie, Nikolaje Čaušesku, Syria, predsedník Hafez al-Assad, Severná Korea, predsedník Kim Il-sung, SSSR, predsedník prezidiuma Vrhovnog Sověta SSSR, generální sekretar CKKPSS, Leonid Brežněv, Zimbabwe, predsedník Robert Mugabe.